Liptov je po roku opäť miliónový, teda ak hovoríme o výške vybranej dane z ubytovania, platí to do bodky. Viac návštevníkov znamená vyšší príjem do obecnej kasy, ktorá sa najviac naplnila v Demenovskej doline. Daň z ubytovania platí hosť ubytovaciemu zariadeniu, či už hotelu alebo penziónu, a následne toto zariadenie je povinné odviesť túto daň obci, v ktorej tejto príjem prislúcha. Spolu sa vybralo vyše 1 135 000 eur, ktoré by sa obratom mali vrátiť do podpory cestovného ruchu. Je to aj záväzok náš, ktorý organizujeme ten destinačný manažment, aby sme priniesli nové atrakcie, nové zážitky. Efektívnosť dane z ubytovania vyhodnocujú na Liptove už 5 rokov a za ten čas sa im podarilo zvýšiť jej výber trojnásobne. Minulý rok bol z tohto pohľadu rekordný. Presiahol viac ako 20% tržieb, aj počet prenocovaní. Naša obsadenosť sa zdvihla v priemere o tých 30%. Pozitívne je aj zistenie, že v regióne postupne ubúda ubytovanie na čierno, na čom má nemalú zásluhu aj regionálna karta s množstvom zliav a benefitov pre hostí. Ľudia, ktorí pôsobia v tomto sektore, už nemajú takú potrebu robiť to inak ako oficiálne. Neplatením riskujú nielen úroky z omeškania, ale zároveň pri vyšších sumách aj trestné stíhanie. Zároveň takýto nedoplatok môže poškodiť povesť ubytovateľa. Liptov láka návštevníkov počas celého roka. Tradičné vychytávky v podobe turistiky, lyžovačky, akvaparkov a horskej cyklistiky doplnili ďalšie aktivity. Začala sa nám agroturistika veľmi dobre vyvíjať. Z pohľadu návštevnosti sú tradične najsilnejšie letné mesiace. Keby sme mali 3 takéto koliby, tak vieme ich naplniť. Ťahúňmi sú najmä slovenskí dovolenkári, no stále častejšie sa u nás objavujú aj hostia z exotických krajín. Z Nového Zélandu, Izraelu alebo Austrálie. Počet turistov by však mohol byť aj vyšší, no v regióne stále viac cítiť nedostatok luxusných ubytovacích zariadení. Dopyt je najmä po 4- a 5-hviezdičkových hoteloch, ktorých je tu na teraz málo. Predpokladám, že túto dieru investori pochopia a využijú, aby doplnili štruktúru ubytovacích kapacít v Liptove. Niektoré z nich by mali dokončiť už v najbližších mesiacoch, a tak budúci rok dáva prísľub na vytvorenie nového rekordu.